videla na videu, som myslela, že ja si prídem za tebou. Vanessa. Mándale poco de sexo, ¿no? Silnejšie, Vanessa. Una fiera puerta que me da mis vueltas y me hace temblar, pero me sé sentir mujer, nadie me los quita. Quiere ser hecho su dueña, por la que nos puede. A zatleskamy! Tak, kušu. Juj. Ako to roku? 3 ročky mala teraz v novembri. Akurát ste prišli jak darček na narodeniny. Joj, super, som veľmi rada, veľmi ma to teší. A ja veľmi som rada, že si prišla. Ja som rada, že som mohla prísť. A ja ti dám ešte jeden darček, no robíme si takú fotku. Aj tú fotku. Moja. Ale ty si